Ahojte, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Dnes si pripravíme koláč a budú to ovocné rezy s posypkou. Do misky si vložíme 400 g hladkej múky, pridáme 120 g práškového cukru, pol balíka prášku do pečiva, tieto suché ingrediencie si premiešame, ďalej pridáme 2 žltka a 200 g obyčajného masla. Ďalej 1 polievkovú lyžicu citrónovej šťavy a 1 polievkovú lyžicu mlieka. A cesto si ručne spracujeme. Takže tu už máme vypracované naše liniecké cesto, ktoré si dáme na pomúčenú pracovnú plochu a vyvalkáme na veľkosť plechu. Pokiaľ by sa vám cesto trhalo, môžete si ho dať na chvíľku do chladničky, alebo si ho môžete roztlačiť len rukou v plechu. Takže cesto som si vyvalkala a vložila do plechu, ktorý som si vymastila maslom a vysypala múkou. Teraz ideme na prípravu plnky. Do misky si vložíme 750 g hrudkového tvarohu. Tvaroh si pekne roztlačíme vidličkou. Ďalej pridáme 150 g práškového cukru, 1 balík vanilkového cukru a 2 celé vajíčka. Všetko to dobre premiešame a týmto sme si vytvorili plnku na naše ovocné rezy. Plnku si navrstvíme na liniecké cesto. Pekne rovnomerne uhladíme. A na vrch poukladáme ovocie, aké máme doma. Ja som použila jahody, ale samozrejme môžete použiť rôzne ovocie. A teraz ideme na prípravu posýpky. Takže v miske som si zmiešala 100 g polohrubej múky, 100 g práškového cukru a asi 50 g obyčajného masla. A miešaním si vytvoríme posýpku na naše ovocné rezy. Touto posýpkou si posypeme celý povrch koláča. A takto pripravený koláčik dáme piec do vopred vyhriatej rúry na nejakých 160 až 170 stupňov na nejakých 45 minút. A tu je výsledok nášho dnešného pečenia. Výborné ovocné rezy s posýpkou. Takže ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.